Zápasmi 30. kola sa skončila tohtoročná futbalová súťaž dospelých vo 4. lige Severozápad. A mužstvo Iskry Holíč privítalo na svojom ihrisku súpera z Častkoviec. Zopakoval sa tak minuloročný záverečný duel oboch súperov, ktorí chceli domáci aj tento raz doviesť do víťazného konca. Presný zásah Vlada Mráza v 63. minúte naznačil, že tento zámer by sa mohol naplniť. Už o 5 minút neskôr však hostia vyrovnali a 4 minúty pred záverečným hvizdom upravili na konečných 2-1. Samozrejme, že sa dal vyhrať, ale my sme boli asi v takom rozpoložení, že sme si to ani nezaslúžili za celú polsezónu, ani sme na to prakticky, myslím si, nemali. Takže v podstate výsledok zodpovedá tomu, čo bolo predvedené na ihrisku. A mužstvo Holíča odohralo najhoršiu časť tohto súťažného ročníka. Zverenci trénera Vladimíra Včelku sa z víťazstva naposledy radovali v poslednom kole jesenej časti. V tabuľke skončili na predposlednom mieste a hrozí im zostup. Hlavná príčina je v tom, že v zime sa nám vymenilo 6 hráčov, ktorí boli kmeňoví hráči a prakticky všetci patrili do základnej zostavy. A prišli takí hráči, ktorí ich nedokázali nahradiť. Sú to mladí hráči a možno, že ten priestor ešte bude, aby sa zlepšili, ale celú polsezónu dokázali to, že tých hráčov proste nahradiť bolo nemožné. Ak budete kormidelník A mužstva aj v budúcej futbalovej sezóne, aký recept by ste si pripravíte pre svoj tým k lepšiemu dosiahnutiu výsledkov? Tak recept je jednoduchý. Kvalitná dochádzka na tréning, ale momentálne je o tom, aby sa káder doplnil hráčmi, ktorí na to majú. Lebo myslím si, že z tohto kádra, čo tu bol tento pôrok, tak minimálne polovica, možno že 30% z toho kádra na túto súťaž nemalo. A chceme to doplniť tak, aby sme proste zodpovedne pristupovali aj k tréningom, alebo to je prvoradé, ale aby sa tie výsledky odzrkadlili v tom, že to bude všetko lepšie, jak minulú polsezónu. Popri zodpovednej tréningovej disciplíne bude k dosiahnutiu lepších výsledkov nutné posilniť káder o kvalitných hráčov. Z holíckeho dorastu by som si niektorý chalanov vedel predstaviť v kádri. Je to len na nich, ako budú pracovať. Ja si určite niektorý potiahnem do kádra k sebe, ale niektoré prestupy máme rozrobené a uvidíme, ako sa to uzavrie, ale jednoznačne je to o tom, ako káder doplníme. Takže budeme sa snažiť čím najlepšie ho doplniť, aby to už v podstate táto polsezóna sa neopakovala. V týchto dňoch zostáva otvorená otázka, či v tabuľke predposledné A mužstvo Holíča zotrvá i v budúcom ročníku vo 4. lige, alebo bude hrať nižšiu súťaž. Odpoveď by mala prísť v najbližších dňoch po uzavretí prihlášok mužstiev do súťaže. Závisí to asi momentálne od toho, či sa všetci prihlásia z tej našej súťaže 4. ligy, ale podstatnú vec zohrávajú tie Borčice, ktoré boli vyradené. Čiže keby tie Borčice neboli prijaté k nám do súťaže, tak určite sa zachránime. Ale nemyslím si, že je to nejaké až podstatné, pretože od tej budúcej sezóny, keby sme aj náhodou vypadli, tak budú postupovať možno 5, možno 6 družstiev, pretože sa budú robiť 3/4 ligy, ktoré odbúrajú tú dochádzku alebo to cestovanie niekde až k Považskej Bystrici. Malo by to byť proste len Trnavský kraj a túto Senický, takže tá súťaž bude určite lepšia a schodnejšia. A návrat potom späť zase do tej vyššej súťaže, o to jednoduchší? Jednoznačne sa budeme o to byť, keď aj vypadneme, takže my chceme tam ísť proste do tej vyššej súťaže, pretože Holiču určite neprináleží, aby hral nejakú okresnú alebo šiestu ligu, lebo to je v podstate to Holič musí hrať vyššiu súťaž.